No, tak som sa najedol. Tam v pozadí je olympijský štadión, ktorý, ak si dobre pamätám, tak vyzeral ináč, keď som tam naposledy bol. Také väčkové konštrukcie boli hore. A teraz už je zrejme prispôsobený na pardon, na nižšiu divácku kapacitu, keďže tam od budúcej sezóny bude hrávať West Ham United. Ale tu po ľavej strane vidieť, že sa zase niečo stavia. Neviem, čo to tam je, nejaké stĺpy betonové. No a takto tu vnútri vyzerá to veľké nákupno zábavné centrum v Stratforde. A ja som tam dole na tom nižšom poschodí sa najedol mexického nejakého burrita a pomaly vyrážam von a pôjdem asi ja neviem kam, proste v takom počasí sa nedá ísť von, tak najväčšia snaha moja bude asi ostať stále v interiéri nejakom a neriskovať zmoknutie. Tak sa zatiaľ majte, ozvem sa neskôr.